Dneska budeme hrať policajta. Pokúsime sa ho prejsť. Ja už asi neviem, tak skúsime ho prejsť. Tak ideme. Čau policajtko, ja idem preč. Ideme, to myslíte naozaj. Keď už tu stojím. A ideme, opa, pomaly, lebo som sa smial, tak to bola karma. Ďalej buchaj, no okej. By to malo byť. Chápete, ja neviem dobre anglinu, tak sme toto preskočili. Tu ja neviem, ja sa bojím. No ja mám tam zem. Je tam zem, okej, ideme ďalej. Tu stlačíme. A ideme. Ideme tu. Teraz spadneme. To je toto najťažšie. Tak ideme. Skúsime sa to prejsť z prvého razu. Toto je to najťažšie, no ale my sa doberieme do toho kuchára. To určite. Ale toho kuchára aj nezabijem, viete, lebo toto je ťažko už pre mňa. Bo som počula o tejto hre. Aj už som ju hrala veľakrát, ale nie na video. Jak som sa zlakla. No ideme. Padáme. No, tak. Tento záchod je nespláchnutý, takže do neho nejdeme. Tento tam je diera. Počkáme, pozrieme. Fuj, tu stojí. Radšej, no, zavrieť sa to nedá skoro. No a tento je normálny. Tu veci si môžeme robiť svoje. A opakujeme. Prečo mám také hrozné oblečenie? Mám také oblečenie to celé. Takto. Rýchlo. Neviem, ani raz som zatiaľ nespala. To je nejaká náhoda. Bo vždy ja na tomto padám, alebo... No, až takto veľakrát som to nehral, preto nech som zaujala každý ste taký reberík. A tu máme oheň ako. OK. Ideme tu. Fuj, to je hrozné. Musíme ísť. Chceme vyjsť stadiaľ. Hopa. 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 Bude to hrozné. Počkáme. Budeme takto čakať. Chlapec išiel tam. Tam hore, ale tu máme ísť. No tu točíš to ten policajn. To je ešte horšie. Poviem. Ani tvrdia ešte, no ako neriešim policajtov. Bežíme na tieto schody. On tu nás už nechytí. Dobre. Tam je diera. Počkať. A to som bola na schod. Už na schodách by nás nemal chytať. Tak. Sme si dali ľahké, tak, lebo ťažké to by som úplne nezvládla. Lebo už ťažké som raz s kamarátkou skoro neprešla. Ja som ani prvá nezačala. Tu nie, lebo pôjdete dole, ukážem vám to. Hopa. A vy, keby ste tam stali, by ste spadli. Tak ideme tu. A idete dole. Takže tam nie. To je iba respawn, to vás tak chcú nachytriť. Ja chcem kafetériu. Tam pojesť buchty. Kuchár tam je. Ale musíme ísť tu. Tu je cvičenie nejaké, neviem, to je jedno. Vypijeme energet. Bežíme. Hopa.
Hopa. Mne sa kuštík to ovládam, lebo mám to kuštík taký divné. Chápete? Mne toto kuštík seka, tak preto som spadla. Ale vám to neseklo, lebo ja tu už som tak povystrihovala, vidíte? Toto. Teraz som tu nevystrihala z videa. Tak vidíte. No, nevadím. Ja sa na takých debilnách nebudem rozkekešovať, lebo neviem, nechce sa mi. A potom ja som naštvatá a to neprejdem. Chápete? To moje mysli sú na nule. A vidíte, tu sa nedá, by som vám ukázala skin, ale to už nejde. Bo chápete, to je on. A on môže byť, takže musíme takto zliť. Mne sa tak lepšie aj horšie robí. Vidíte, teraz som spadla skoro na konci. No ale mňa to nevadí. Ideme ďalej. Viem, že niektorí sa na tým zlostia, ale nechcem na videu to robiť, lebo chápete, nechcem kričať, lebo môj brat Kuštík nechcem jednoducho kričať, chápete. Vidíte, koľko som už krát spadla a neznervózňujem sa radšej, lebo potom ma bolí všetko. A potom je zlé, Kuštík. Takže ideme, jak môžeme. Nevšimame si to, že sme už spadli niekoľkokrát. Na tomto leveli som až do také nebola až fest. Neviem, prečo to také tuto robia. Keď je niekedy, vidíte, v hard, to by sa otváralo. A toto by nebolo... Fuj, toto nie je môj zvuk. Ja tak nerobím. Bo ja som slušná dievča, dosam. Možno, že niektorí o tom nemyslia. To čo je? Ani napísané, nie tu čo to je? Tak tu asi... Ideme sa popozerať. Tu sa volá, keď chcete niekomu zavolať. Tu by som išla, ale nemôže sa tam ísť. Tu sa volá, no preto, lebo tu je niečo napísané. No zajdeme tu. Respawn si dáme na keby. Lebo to oni, vidíte, oni chcú len tak, že pôjdete k tým dverom, akože sa budete môcť prejsť, ale to nie je pravda. Ani vám toto neotvoria, to si musíte sami otvoriť. No toto mi nikdy ani nebude ísť. Viem, že niektorí to prejdú hneď, len ja som nie som. No na druhýkrát to môže byť. Nie, že keď ja spadnem, ja budem naozaj kričať. No toto je tu asi najľahšie, neviem. Podľa mňa, lebo tu môžeš skákať. To ani tak nerobíš, také debilinky. No, vidíte, teraz som sa s vami rozprávala. No, svoje slova beriem naspäť. Je to počík ťažké. Hlavne pre tých, ktorí ako nuby sú. No, ale to neriešim. Ja som tiež nub. No, toto tu je podľa mňa, že je také koštík ťažšie. Takže tu už by nuby kuštík neprešli to. No ale podľa mňa, že dá sa to prejsť aj z prvýkrát. Tak teraz to je, tak preto skúšam. No vidíte, je to kuštík ľahšie, ako som si to myslela. No vidíte, tu máme. Tam nemôžem prejsť, lebo by nás vlastne. Takže ideme. Tu sme vyskočili stanať a ideme tu. Tak hopa. Toto musíme zakročiť. Ideme ďalej, hopa. Jak som sa zlakla. No a tu nemusíme znovu liesť a tam padať, jednoducho takto ideme. To je skratka. Otvárame. Ešte jeden nám zostáva, preto nechávam sa nakoniec tam, to už tam je, lebo hneď už nemusíš zaskakovať aj ďalej, tak vidíte, tak toto je ľahšie. Vidíte, že už potom dá to otvorte, už máte všetké, nemusíte sa vracať. Takže ideme. Ideme. Oj, to je môj brat.
musíme prejsť do kadeľ budem vedieť a potom to už bude na budúce časť. Ešte tentokrát prejdem a to už bude na budúcu sériu, lebo už to nestíham podľa toho natáčania. Chápete? No, tak to už bude na ďalšiu sériu. Ešte prejdem asi jeden levelík, jak tam bude. A už budem končiť s vami. No, bez videa s vami nie. No, takže ideme. No dobre, tak ja ešte toto prejdem kvôli vám, aby to nebolo zase také nudné, že som prešla malo levelíkov. Teraz musíme na toto odpojiť a ísť dole. No a tu budem už končiť, lebo toto už tu neviem. Tak ahojte, čaute, dávajte lajky. Tak ahojte.